Ahoj, tu je Lukáš a dnešné video bude ďalší haul na značku Mary Kay. Ako viete, túto značku som si celkom obľúbil v poslednej dobe, nie že celkom, ale obľúbil. Robil som už viacero recenzií, skôr haulov, takže v dolnej časti budete mať link na tieto hauly a taktiež na stránky a produkty, ktoré budem dnes ukazovať. Ale poďme na to. Prvým produktom, takým netypickým, aj typickým netypickým, je tento čistiaci gel. Je to z pánskej rady. Hovorím preto, že netypický, lebo ja nie som nejak zvyknutý používať nejaké špeciálne pánske veci, lebo ja takto pleť ani nedelím. Proste muži majú väčšinou pleť masnejšiu a trošku hrubšiu, ale to nie je vždy pravidlo, majú aj citlivú, suchú a podobne. Takže ja by som sa hlavne zameral na čo, aký máte problém a na to cieľ tie veci, a nie či to je mužské alebo dámske. Tam je skôr ako fakt väčšinou rozdiel potom už len v tej vôni, balení a samozrejme taký trošku marketing. Ale ak chcete, majú aj pánsku radu. Tento čistiaci gel je v takomto veľkom balení. Pekný dizajn, klasika, nie je ružový, výnimočne ako ostatné Mary Kay veci. V takej gelovej forme. Keď to vidíte, priehľadný, nemá nejakú silnú vôňu alebo nejakú takú, ako, že by mi to nejak vadilo, zase nejakú takú prehnanú, aby sa to snažilo byť nejaké veľmi mužské. Nemal by uchávať pory, nie je na olejovej báze, takže nejaký masný, ale zároveň neobsahuje ani alkohol. Ja mám ale s tým skúsenosť, že by som ho skôr odporúčil na nejakú takú zmiešanú alebo masnejšiu pleť, prípadne normálnu. Keď máte trošku suchšiu, asi by som ho vám ho veľmi neodporúčal. On krásne tú pokožku vyčistí, ale ja keď som ho používal po dlhšej dobe, mám pocit, že jemne mi ju akoby... Ale ani nemôžu v podstate presúšiť, keď neobsahuje nejaký alkohol alebo takto, ale radšej mám také krémovejšie čistiace gely. Asi takto by som to zhrnul. Takže ak hľadáte niečo na zmiešanú pleť, tak tento čistiaci gel pre svojho pána určite vám môžem odporučiť, ináč je fajn. Potom ďalšou vecou, ktorú tu mám, je štetec, je to tento make-up štetec, je z umelých vlákien, je veľmi pekný, dobre sa drží, tvár je trošku taký menší, ale to je taká klasika na nejaké domáce použitie, že tie štetce sú trošku menšie, tie profesionálne sú väčšinou dlhšie, aby vlastne človek takto pracuje na diaľku s tým človekom, aby bol viac vyvážený. Keď pracujete na sebe, tak idete naozaj blízko a ho držíte v ruke. Tie štetiny sú akoby zúžené, ja neviem, či to takto bude vidieť. Je dobre zastrihnutý, je do takej jemnej špičky, takže sa s ním dostanete aj okolo očí, okolo nejakých záhybov, nosa a podobne. Tam, kde potrebujete, veľkosť je taká akurát, ani nie príliš malá, ani nie príliš veľká, aby ste rozotrali ten make-up. Akurát tie štetiny sú husté, ja mám trošku problém, že mne prídu trošku tvrdé, alebo tie konce také akoby ostrejšie, hlavne keď som išiel okolo očí. A tento štetec ja budem asi skôr využívať na nejaké masky, keď si budem robiť. A aj tak ja osobne viac preferujem buffing štetce, čiže tak akoby zapracovať si prípadne nejaký stipl, to už menej, ale také klasické buffingy, takéto akoby natierače menej, ale na masku bude super. Hovorím, možno to je len môj taký osobný pocit, že mi prídu trošku akoby jemne pichľavé. Oni nie sú nejak extra, ale keď to takto trošičku, keby boli jemnejšie tie štetiny, nebolo by to zlé, ináč sú dobre husté, ten štetec vyzerá dobre, takže až také nič zlému nemôžem vytknúť. Ale poďme teraz k takým super produktom, za ktoré sa môžem zaručiť, ktoré mám rád a podobne. Z takých novších produktov tu mám z rady Timewise sérum bieliace a rozjasňujúce. Hlavným extraktom je tam extrakt z bielých fazulí. Z bielých fazulí vyzerá takto a ten vlastne rozjasňuje, obsahuje to aj iné látky, tým vás ale nebudem extra zaťažovať, samozrejme vás ako vždy zaujíma, čo to robí, či to robí, nerobí, čo to sľubuje a ako to vlastne funguje. Toto serum, ako som spomínal, je rozjasňujúce, to môžem potvrdiť, používam ho už pár týždňov, tak to trošku možno zbližšie sa vám ukážem. A naozaj tá pleť mi príde taká rozjasnená, taká svieža, odstraňuje to aj jemné pigmentové škvrny. Ja mám veľmi rád bieliace veci úprimne a nie je to o tom, že chcete byť bieli ako Michael Jackson sa dal vybieliť alebo podobne, ale pleť ako starne aj celkovo. Vrásky vás síce robia staršími, ale ak máte nejednotný tón pleti, tak to vás robí ešte staršími. Takže radšej mať jemnejšie vrásky, ale jednotnú pleť, ako mať hladkú pleť, ale nejednotnú, keď sa chápeme. A ja som aj trošku tmavší typ, možno to teraz tak nevyzerá, ale ja sa už posledné roky neopaľujem, naozaj sa chránim pred tým slnkom.
A som to malší typ, a keď mám nejaké problémy, nejakú menšiu výrážku, nedokonalosť, a keď si ju vytlačím, tak mi tam vznikajú jemné fliačky. A tie fliačky sú akoby tmavé. Takže ja mám s tým trošku problém, som na to náchylný, hlavne na tom čele. Takže bieliace veci mám hrozne rád a pekne to akoby tú pleť naozaj omladí. Nebojte sa toho, aj keď sa možno radi v lete opaľujete, alebo takto cez zimu niečo rozjasňujúce, bieliace, úplne super. Takže za toto sérum tiež určite sa môžem prihovoriť. Potom tu mám podkladovú bázu pod make-up, je s faktorom 15, mala by zabezpečiť to, že by pleť bola hladká, samozrejme vyplňa tie jemné pory, vrásky, hydratovaná, zároveň aby sa nezmastnila. Ja by som ju dosť prirovnal, keď poznáte od Dermacolu, tu Satin Base, ktorá je u mňa veľmi obľúbená, toto je dosť podobné. Je to také akoby silikónové, hladké, pekne to zahladí. Nemôžem nič na to zle povedať, takže ak hľadáte bázu, ktorá má navyše ešte aj faktor a má tie účinky, že tu pleť aj zároveň hydratujem, super, choďte do tejto. Ďalším produktom z rady Timewise je tento make-up, je rozjasňujúci, majú ho vo forme aj matnej, ten som neskúšal, chcel som rozjasňujúci a je úplne super. Do neho som priam zamilovaný a ja ho niekedy aj použijem. Dnes ho mám na celej tvári, obličej. Myslím, že je vidieť, že je taká rozjasnená, svieža. Tento odtieň je dosť taký nažltlý, je to bež 1. Ukážem vám ho na ruke. Takže takto. Je taký nažltlý, pre mňa to vyhovuje, lebo mám fakt nažltlú pokožku a maloktorý make-up je až takýto žltý ako tento. Je taký príjemný, ľahučký. Ja ho mám dnes, ako som spomínal, na celej tvári, ale niekedy ho používam, že ho používam len v malom množstve, ako mám na takú aj farebnú korekciu a rozjasnenie pleti a na to si dám ešte nejaký výraznejší make-up. Ale ako vidíte, aj tento, on je buildable, takže dá sa akoby vybudovať a má akoby pekné krytie. Povedal by som, že také stredné, dalo by sa povedať. A pri budovaní až do toho trošku akoby vyššieho, ale v tej strednej asi by som sa držal časti toho krytia, čo sa týka. A opäť je ale bez olejov, takže nie je nejaký extra masný alebo podobne. Akurát jedna vec, taká malička, ktorá by mohla niekomu vadiť, ja za začiatku som bol taký trošku skeptický, ale ako som zistil, že mi to vôbec nevadí. Obsahuje to jemné takoby mikrotrblietky. Ja si myslím, že takto to vôbec nebude vidieť. Ani na plete, to by si musel prejsť fakt z pár centimetrov k niekomu, zapozerať sa aj to pod určitým svetlom. Také jemné akoby čiastočky. Niektoré make-upy, niektoré značky robili také, že sú rozjasňujúce a majú tam fakt veľké trblietky. Toto je fakt také mikro, ale niekedy je to akoby trošku vidieť. Takže komu mohlo by to teoreticky niekomu vadiť, alebo keď nejaký muži chcú použiť tento make-up. Ja som si myslel, že mi to bude možno vadiť, ale nakoniec som zistil, že vôbec nie. Aj tak tie trblietky som spozoroval až po nejakej dlhšej dobe používania. Z začiatku som si ich ani nevšimol. Takže to len také malé upozornenie, ale ináč tú pleť naozaj tak pekne prežiari. A je ešte tento odtieň je taký fajn, že je nažltlý, lebo ja mám rád aj nažltlé korektory, popod oči dobre korigujú takú tú zašedlosť pokožky a podobne. Takže za mňa super aj tento make-up. Určite stojí aj za pozornosť tej matnej verzii, keď máte masnejšiu pleť, vyskúšať ho v tej matnej. A ako vravím, tento je tiež bez oleja, takže kľudne sa nebať a nepoužívať, keď máte masnejšiu pleť, len všetko také vysušujúce, ale niečo aj na také rozžiarenie a šťavu pokožky. OK, to by bolo pre dnešný haul všetko, haulu som chcel povedať. Dúfam, že tieto produkty sa vám páčili. Ak niečo používate, skúste mi napísať v dolnej časti alebo čo vás zaujalo z tohto videa. Budem rád, ak sa tam rozvinie nejaká konverzácia. Ako som spomínal, dole vám nechám aj určite linky a odkazy na tieto produkty, aby ste sa mohli na ne pozrieť, prípadne zakúpiť. A ja sa budem už tešiť na niečo iné, ako len na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa, ahoj!